Snažím sa rozumieť ľuďom, ktorí majú radi ruch mesta. Ale ľuďom, ktorí majú radi pokoj prírody, rozumiem úplne. Aj dokonalý turista ako ja má občas svoje lenivé dni. Vítajte v obci Lipníky v časti Taľka, ktorá je dokonale obkolesená prírodou. Dnes sme si pre vás pripravili rozostávaný rodinný dom, ktorý sa nachádza práve v tejto oblasti. Hneď z úvodu si všimnite tú scenériu a nádhernú prírodu juhozápadného okraja Beskydského predhoria. Prvá písomná zmienka o Taľke pochádza z roku 1318. Dnes je Taľka časťou obce odtiahnutou od hluku cesty, kde si naplno môžete užívať pokojný život stop scenériami obkolesený prírodou. A predsa len na skok od krajského mesta Prešov. Samotný dvojdom je na liste vlastníctva vedený ako dve samostatné stavby na hranici pozemku. Domy sú zhotovené do štádia hrubej stavby. Užitková plocha domu je necelých 140 m2. Tomu prislúcha garáž o výmere 23 m2 a 25 metrov terasy v zadnej časti. 540 metrov pozemku možno neukojí srdce agrohospodára, ale určite postačí na trávenie príjemných chvíľ s deťmi, grilovanie a na pár vyvýšených záhonov na záhradkárčenie. Dom sa na prízemí skladá zo zádveria, šatníka, hosťovskej toalety, technickej miestnosti s prechodom do garáže, veľkého priestoru pre kuchyňu spojenú s obývačkou s výstupom cez veľké portálové okno na terasu. Pod schodmi vedúcimi na poschodie sa nachádza miesto na sklad. Na poschodí sú 3 obytné izby, veľká kúpeľňa a hneď vedľa priestor na šatník. Dom je napojený na žumpu, elektrinu a obecný vodovod. V obci žije podľa posledného ščítania cca 500 obyvateľov. Supermarket, zástavka SAD a vlaková zástavka sú v okruhu 300 metrov vzdušnou čiarou od domu. V obci sa tiež nachádza materská škola a plán hovorí o priamom napojení z obce na severnú časť obchvatu Prešova R4. Ak vás teda fascinuje príroda a chcete ju mať na skok a ste radi v dosahu mesta a prípadne poznáte niekoho, s kým by ste chceli bývať v tesnej blízkosti, tak ho so sebou vezmite pozrieť sa na túto nehnuteľnosť. To, že si viete predstaviť bývať v okolí takejto prírody, je mi jasné. Ale máte už predstavu, ako by vo finálnej podobe mohol vyzerať domček, ktorý som vám dnes predstavili? Moje meno je Matúš Vetrecina. Ak sa vám táto ponuka páčila, nevajte ma kontaktovať prostredníctvom sociálnych sietí, telefonicky alebo e-mailom. A takisto sledujte môj kanál, kde sa dozviete ako prvý všetky novinky, ktoré pre vás pripravujeme.